Montáž fotovoltiky môžeme rozdeliť na tri časti. Predmontážnu časť, samotnú montáž a pomontážnu časť. V tej prvej časti po podpise zmluvy v mene zákazníka žiadame príslušnú distribučnú spoločnosť o vydanie stanoviska k pripojeniu malého fotovoltického zdroja. Po kladnom stanovisku nasleduje obhliadka nehnuteľností, na ktorej vlastne zákazníka kontaktuje náš montér a nameria to, čo potrebuje. Ďalším krokom je príprava materiálu. Na každého zákazníka pripravujeme individuálnu nosnú konštrukciu na mieru. Tento proces je nevyhnutný, aby sme sa dokázali dostať k samotnej realizácii. Montér pred termínom realizácie kontaktuje zákazníka. Samotná montáž, teda realizácia, trvá zvyčajne 1 deň. V prípade komplikovanej zákazky alebo nepriaznivého počasia to môžu byť až 2 dní.